Dnes je tu deň dobrovoľníkov, zvestil už 17. krát. Väčšina ľudí, dobrovoľníkov, ktorí sú tu aj dnes, tak chodí tu tých 17 rokov. Myslím si, že to je nádherná myšlienka, že ľudia odovzdajú kus svojho voľného času aj srdca spoločnosti. Do útulku chodím už viac rokov, lebo si myslím, že to je dobrá vec pomôcť psom, lebo oni si sami nepomôžu. Pomôžu si sami akurát ľudia, ale psi sú odkazané na nás, na ľudí. Bez týchto ľudí a vôbec bez pomoci by sme nemali všetky prístrešky, ktoré tu máme, sedenia, ktoré tu máme, oplotenie po výbehoch, mostík cez potok. Proste je to strašne veľa vecí. Ma nenapadajú tie správne slova, proste naozaj na vyjadrenie tej skutočnej vďaky. To, že to takto vyzerá pekne, tak to naozaj vďaka dobrovoľníkom. Tohto roku sme sa rozhodli, že obnovíme nátery v okolí výbehu pre tučňaky jednopáse a pre kopytnickú časť, to znamená tú vyhliadkovú dlhú terasu z hornej strany kopytnických výbehov. Prvýkrát sme tu boli, keď dcerka nemala ešte 3 roky a už teraz má 16, takže je to veľmi krásne vidieť výsledok našej práce, keď sa prechádzame po zoologickej záhrade, kde sme, čo sme maľovali, čo sme opravovali. Pre nás to znamená veľmi veľa, pretože my si tam uvedomujeme tú spätnú väzbu medzi Košičanmi, rodinami hutníkov, ktorí ku nám chodia často ako návštevníci počas sezóny, aj mimo sezóny. No a samozrejme, my sme vždy veľmi radi, keď ich potom prípadne identifikujeme v tom dave návštevníkov. A je tam taká veľmi dobrá interakcia medzi zamestnancami železiarní a zamestnancami zoo. Ja som darovať chcela ešte ako mladá, len vtedy mi chýbali kilá. A po x rokoch som troška naberala na svojej váhe, tak potom už vlastne som mohla darovať, len už nebolo s kým. A kolegyňa potrebovala pre ocka krv, tak vtedy sme prišli, darovali, taká väčšia partia. A odtedy vlastne pravidelne stále darujem. Túto akciu vnímame veľmi pozitívne, pretože darcovstvo krvi je jeden z veľmi významných počinov dobrovoľníctva, lebo dobrovoľne prídeme, darujeme kúsok seba a pomáhame tým druhému človeku. Hej. V mnohých prípadoch môžeme dokonca povedať, že zachraňujú sa životy takýmto spôsobom. V rámci arcidiecéznej charity Košice poskytujeme naozaj široké portfólio služieb, kde sa snažíme pomáhať tým, ktorí sa ocitli v nepriazni života alebo tým, ktorí dočasne stratili strechu nad hlavou. A pre týchto ľudí potrebujeme zabezpečiť základné potreby, či už sú to trvanlivé potraviny, drogéria, ale aj šatstvo alebo obuv. Tieto potreby sú stále nedostatkovými. Práve prebiehajúcej zbierky v rámci dobročinnej aktivity Hutníci pre Košice darujeme tieto veci do krízového centra pre matky s deťmi v Košickej Novej Vsi, kde máme sociálny šatník. A naši dobrovoľníci tieto veci pretriedia a podľa potreby ich následne distribuujú aj do ďalších našich služieb, kde sa venujeme či už ľuďom bez vlastného domova, opusteným, ale taktiež aj komunitám v rámci rómskej populácie. Všetko vlastne by sme potrebovali také rôzne oblečenia pre kojencov, pre staršie deti. Zbierame to pre arcidiecéznu charitu a snažíme sa to prádlo, ktoré dostávame, potriediť pre deti, pre dospelých. Takisto sú žiadané aj trvanlivé potraviny. A my máme tu možnosť, čas, tak sa toho zúčastňujeme, pomáhame tomu. Som veľmi rád, že sa nám podarilo zorganizovať tento Deň dobrovoľníkov, kde sa každoročne s kolegami, hlavne teda z nákupu, stretávame a strávime jedno sobotné dopoludnie prácou, ktorá pomôže zlepšiť kvalitu života detí, ktoré v tomto centre žijú. Momentálne máme umiestnených 94 deti, takže máme plný stav. Sú rozdelení do skupín, samostatná skupina, ošetrovateľská a opatrovateľská skupina.
Na dovolníkov nás najviac prekvapilo chuť pracovať nezvyšne, pretože urobia za nás prácu, ktorú my počas celého roka nestíhame, pretože zamestnanci robia prácu ošetrovateľov a hlavne vychovateľov a venujú sa deťom. Dňa dobrovoľníkov som sa zúčastnil na pozvanie mojich kolegov, keďže ich účasť v tomto objekte je už dlhoročná tradícia. Tohto roku je to jubilný 10. ročník. Musím uznať, že je tu veľmi príjemná atmosféra. Ja osobne som spoznala kopec nových príjemných ľudí a je to taktiež príležitosť pre mňa spoznať mojich kolegov aj priamo mimo práce, čiže považujem to za taký malý team building. S botanickou záhradou máme rozbehnutý vedecký projekt, ktorý je zameraný na navrátenie vody aj do priemyselného prostredia. A toto je ďalší projekt, taký dobrovoľnícky projekt, ktorý opäť pomôže aj botanickej záhrade a verím, že aj širokej verejnosti v Košiciach. Dobrovoľnícke dni sa zúčastňujem pravidelne už viac ako 10 rokov a myslím, že posledných asi 8 rokov chodím pravidelne do botanickej záhrady. Za tie roky myslím, že sa tu vytvorila taká partia, ktorý sa pravidelne stretávame a pomôžeme. Návšteva hutníkov nás vždy nejakým spôsobom naštartuje odznova. Vyvolá v nás odhodlanie riešiť dlhodobo neriešené problémy. Takže či už sa to týka spravovania komunikácií tých lesoparkových chodníkov, je to natieranie, ošetrovanie drevených a kovových konštrukcií. Tá naša spolupráca postupne prerástla aj do myšlienok spolupráce v rámci areálu US Steelu, čiže veľké dielo, na ktoré sme náležite hrdí, je aj adaptácia jazierka pred hlavnou budovou do podoby akejsi parkovej úpravy s poloprírodným vodným biotopom, ktorému sa naďalej venujeme, pozorujeme ho. Experti z botanickej záhrady nám pomáhajú v tom, ako ozeleniť podnik. My zas teraz priložíme ruku k dielu a pomôžeme trošku botanickej záhrade. Tak našim dlhodobým plánom, odkedy sme železničku prevzali do prevádzky ako občianske združenie, jej záchrana, reštaurovanie, revitalizácia a vlastne príprava do týchto nových podmienok turizmu. Je to veľmi povzbudivé, veľmi motivujúce, že sa nájdú ľudia, dobrovoľníci, ktorí by mohli stráviť, povedzme, tento voľný čas, či už v posteli, alebo možno so svojimi rodinnými príslušníkmi niekde na výlete a prídu na detskú železnicu a idú odovzdať svoju prácu, svoj čas. Majú záujem robiť a keď im veci pripravíme, urobia to veľmi rýchlo a veľmi kvalitne. A dneska sme posadili tie rastlinky, dá sa povedať. Navozilo sa kopec hliny. Pomohli nám vymaľovať priestory pre našich dobrovoľníkov, pre mladých železničiarov. Je to naozaj pozbudujúce, motivujúce a navyše, že teda hutníkov príde tak veľa, doslova ako mravcov, tak je to úplne skvelé, že sa naozaj urobí veľký kus roboty.